piatok 8. decembra sme s našou kamerou zavítali na zimný štadión v Novom meste nad Váhom, kde sa odohrávali ďalšie zápasy NMHL. Na štadión zavítali Mikuláš, o čo sa postaral klub HC Tatrín Čachtice. Mikuláša nachystali sme pre deti Čachtic a v rámci Novomestskej hokejovej ligy, kde Čachtice dneska odohrajú zápas s Obzincami, tak taký večer pre deti, kvázi troška pritiahnuť deti a ľudí z Čachtic na ten hokej proste. Máme tu Mikuláša, aj čerta máme, občerstvenie pre dospelých, troška vareného vínka, pre deti horúci čaj, nejaké balíčky pre deti, nejak tak. Zorganizovalo to všetko HC Tatrín Čachtice pod zástupcom obce a asi tak, my samotný klub. Čachtice, ktoré zorganizovali mikulášsky program, boli napokon odmenené víťazstvom, keď Bzince pod Javorinou zdolali vysoko 7-1. A my sme sa pýtali i na to, ako hodnotia ligu NMHL. Liga nám troška starne, je to 11. ročník, troška nám starne liga. Nevieme dostať mladých, zapojiť ich nejako do tých mustiev, ale verím, že takýmto spôsobom, že tých mladých sem pritiahneme. Doviezli sme ich autobusom, čiže jak mali problém s nejakou dochádzkou a snáď dostaneme tie deti a tých mladších na ten vlak, povedzme medzi nás, lebo my už ozaj sme dosť starí, takže aby to troška bolo také lepšie. No. David Cvitač, televízia Pohoda.